Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Ruská armáda bude zrejme stále viac ostreľovať civilistov. Nič iné jej totiž nezostáva. Riadené strely sa jej míňajú. Ako dlho to ešte môže trvať? Pýtali sme sa slovenskej expertky na vojenské technológie Dominiky Kunertovej, ktorá pôsobí na Univerzite ETH v Curychu. To najlepšie, čo Rusko málo už použilo, a to raketa Kinžal, je to zbraň propagandy. Druhou témou dnešnej epizódy podcastu Aktuality na hlas je manuál pre školy, ako hovoriť s deťmi o vojne. Budete počuť učiteľa, blogera a zamestnanca štátneho pedagogického ústavu Petra Farárika. Škola má vychovávať občana, demokraticky fungujúceho občana, aktívneho občana spoločnosti, ktorý nie je presvedčený o tom, že je iba nejakým pasívnou súčasťou nejakého zlovesného systému, ktorý ovládajú nejaké temné sily v pozadí. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Peter Hanák. Máme radosť. Hyundai Tucson je najobľúbenejším SUV na Slovensku a vy ho teraz môžete mať v špeciálnej edícii Shine už od 23 290 eur. Hyundai Tucson má výnimočný dizajn, najlepšiu bezpečnosť v triede a ikonické svetlá v tvare anielských krídel. Edícia Shine navyše ponúka bohatú vnútornú výbavu. Vyberte si svoj nový Hyundai Tucson v predajniach Autopolis na Panonskej, na Boroch alebo na novej prevádzke na Račianskej 155. www.autopolis.sk. V tejto chvíli som v spojení s Dominikou Kunertovou, ktorá pracuje v Inštitúte bezpečnostných štúdií na Univerzite ETH v Curychu a je expertkou na vojenské technológie a európsku bezpečnosť. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Kunertová, ako čítate tú vojenskú situáciu na Ukrajine, hlavne teda vzhľadom na to, na čo sa špecializujete vy, teda na zbrane rôznej úrovne, keď vidíte, ako sa používajú, čo z toho čítate? Tak ako môžeme vidieť, tak Putinova trojdňová špeciálna operácia začala vlastne 4. týždeň. Putin nepočítal s takýmto ukrajinským odporom, že vojna neprebieha podľa toho, ako to naplánoval. A na základe toho, aké zbranie sa začali používať a ako sa mení taktika a ruskej ofenzívy, to najlepšie, čo Rusko málo už použilo a momentálne hrá na čas, preskupuje, musí dozásobiť, hrá takú psychologickú hru, čo sa týka napríklad v južnej časti krajiny, na južnom fronte, obliehanie a masakrovanie civilistov. K tomu obliehaniu a k tomu, ako dlho to ešte môže trvať, sa ešte dostaneme. Ale predtým by som sa rád opýtal, že čo podľa vás znamená to použitie hypersonických rakiet, ktoré sme videli minulý týždeň? Rusko sa tým pochválilo. Máme to čítať len ako ich propagandu, alebo je to naozaj ich technologický pokrok, ktorý možno by aj Slovensko sa ťažko ubránilo už aj tým systémom Patriot proti takýmto strelám? Ako to podľa vás máme čítať? Z verejne dostupných a overených informácií, ktoré máme k dispozícii, môžeme akurát povedať, že to použitie, ak sa to teda potvrdí, tej hypersonickej zbrane Kinžal je súčasťou ruskej propagandy. Prečo toto tvrdím? Za prvé, použitie tejto zbrane bolo ohlásené na tlačovej konferencii a video, ktoré ruské ministerstvo obrany publikovalo, aj keď CNN, podľa CNN nemenované americké zdroje potvrdili odpálenie tejto rakety. Pár hodín na to experti, ktorí analyzujú satelitné snímky, dokázali geolokalizovať toto video a ukázalo sa teda, že to video zobrazuje vzdušný nálet na objekt vo východnej časti Ukrajiny a že to vôbec sa nenachádza v tej západnej časti, ako to bolo týmto ruskými zdrojmi propagované. Takže oni o tom klamali, to, čo hovorili, že vystrelili tie hypersonické rakety a trafili to, čo tvrdili, že trafili, to nie je pravda, oni trafili niečo iné, alebo ako si vysvetľujete to, že klamali? Ako hovorím, že ešte stále čakám na overené zdroje, ktoré by potvrdili cieľ tohto zásahu, ak teda tá zbraň bola použitá. Je to dôležité z toho dôvodu, pretože ten message toho ruského ministerstva obrany nie len o tom, že použili túto raketu, ale aj o tom, ktorý cieľ zasiali. Že bolo to v západnej časti krajiny. A pre mňa, ja to čítam tak, že v podstate Rusko vyslalo správu západným spojencom,
s tým, že vidíme, čo robíte, nepáči sa nám, že dodávate zbrane a sme pripravení použiť rakety, ktoré majú vlastne reputáciu toho, že dokážu vlastne prekonať ten systémy protivzdušnej obrany a sú akoby že nezastaviteľné. Z toho, čo hovoríte, vyplýva, že trafili objekt na východe Ukrajiny, nie na západe, z čoho sa dá vyvodiť, že tá vyhrážka západu týmito raketami nebola úplne vierohodná a že dokážu trafiť niečo, čo je blízko nich, ale zjavne len klamú o tom, že dokážu trafiť aj niečo, čo je ďaleko. Nehlavne z toho vyplýva to, že je to taktika zastrašovania a táto raketa Kinžal je to zbraň propagandy. Samotná raketa Kinžal nie je nič extra, čoho by sme sa mohli obávať. Hovorím to preto, že tie zbrane, čo vyvíjajú predovšetkým Spojené štáty, Čína a Rusko, ktoré sa teda volajú hypersonické zbrane, sa vyznačujú nielen rýchlosťou paradoxne, pretože hypersonické zbrane existujú už niekoľko desaťročí, akurát ich voláme balistické strely z stredného a dlhého doletu. Čiže táto nová generácia zbraní sa vyznačuje aj zvýšenou schopnosťou manévrovať. A čo sa týka špecificky tohto kinžalu, aj keď ho Putin prezentoval už v 2018 ako jedna z hypersonických striel, v podstate, čo môžeme vlastne povedať o tejto zbrani, je, že je to štandardná balistická raketa, ktorá je založená na Iskandri, ktorý je odpálený zo zeme. Akurát Kinžal je vystrelený z supersonického MIGu. Čo znamená, že mu to vlastne dá vyšší rozbeh, dosiahne tú vyššiu rýchlosť a má aj väčší dosah táto zbraň. Ale nie je to žiadny game changer. Nemení to situáciu na bojisku alebo neprihrá to Putinovi nejako významne do karát. Je to naozaj o tom psychologickom zastrašovaní. Vieme, koľko má Rusko k dispozícii takýchto rakiet a prečo to vlastne použili teraz? Či je to naozaj len tá psychologická hra, alebo už sa hovorí o verziách, že Rusku dochádza munícia a tak používa všetko, čo má? Tak je to viacero aspektov. Tak za prvé, tento program bol samozrejme vysoko utajený, takže nevieme presne, koľko týchto rakiet Rusko má. Ale čo napríklad vieme, tak tá fabrika, ktorá vyrába diely pre túto raketu, skrachovala nejako v októbri. A tie nosiče, tie MIG-31, ktoré sú potrebné na to, aby sa táto raketa odpálila, tak môžeme ich spočítať na prstov rúk. Aké má Rusko ďalšie technologické limity? Lebo vidíme už niekoľko týždňové intenzívne ostreľovanie ukrajinských miest. Ako dlho sa v tomto ešte dá pokračovať? Má Rusko naozaj dostatok rakiet, aby v takomto tempe pokračovali s ostreľovaním ukrajinských miest? Čo sa týka informácií ohľadom ruských vojenských kapacít, tak tu musím podotknúť, že informácie, ktoré máme, tak sú väčšinou z ukrajinských zdrojov. Čiže je tu veľký priestor pre neurčitosť a je tu dosť ťažké solidne potvrdiť. No ale na základe týchto informácií vieme, že Rusko už vyčerpalo väčšinu svojho arzenálu tých efektívnych balistických striel Iskander a Kalibr, teda striel s plochou dráhou letu. Čo vlastne znamená aj to, že Rusko akože použil túto kinžal, pretože už tie efektívnejšie strely nemá. Ako dlho ešte môže pokračovať Rusko v obliehaní a bombardovaní miest, teda statických cieľov, to je dosť ťažké na to odpovedať alebo predikovať, ale vieme, že Rusko začína vlastne preskupovať svoje pozemné zložky, že prichádzajú jednoducho vojaci aj zo zálohy z východnejších častí Ruska. Ako vravím, 40% dostupných bojových zložiek Ruska už bolo v úvodzovkách použitých na Ukrajine. Čiže Rusko má aj materiál, aj ľudské zdroje na to, aby pokračovalo v tejto vojne, ktorá vlastne začína tú fázu vojny vyčerpania, tú attrition. Rozumiem, ale teraz ste povedali, že vystrieľali už väčšinu tých rakiet, tak ako sa to dá vysvetliť, že má ešte dostatok materiálu na to, aby v tej vojne pokračovalo rovnakým tempom? Ja si myslím, že Rusko by pravdepodobne začne používať viac tie úvodzovka hlúpe bomby. Na základe dostupných informácií môžeme vidieť, že Rusko zásadným spôsobom vyčerpáva tie zbrane, ktoré majú vysokú spôsobilosť
zasiahnuť cieľ s určitou dávkou vstupnej určitosti, alebo že sú proste riadené strely. A teraz možno nastáva tá fáza tej vojny, kedy Rusko začne využívať muníciu, ktorá túto schopnosť nemá. To sa hovorí o tzv. Dump bombs, teda hlúpe bomby. To značí to, že už sme videli ich použitie, že Rusko nejakým spôsobom mení stratégiu? Áno, videli sme použitie týchto bomb, aj kazetových bomb. A mení stratégiu v tom, že musí jednoducho sa prispôsobiť tomu, čo má momentálne k dispozícii, aby pokračovalo v ofenzíve. Čo bohužiaľ z toho vyplýva, že bude viac a viac civilných obetí, pretože tieto bomby nie sú schopné diskriminovať svoj cieľ. Tá nová ruská taktika, o ktorej sa píše aj v zahraničných médiách, vyzerá, ako keby sa Rusko pripravovalo na dlhšie obliehanie veľkých miest, hlavne delostrelectvom. A tam sa vás chcem opýtať, či naozaj oni majú muníciu na to, aby napríklad zničili celý Kyjev? A teda sú delostrelecké náboje ľahšie vyrobiteľné ako rakety? Majú ich Rusi viac? A bude táto taktika obliehania miest delostrelectvom, dá sa to viesť celé týždne, možno mesiace takýto boj? Alebo je to časovo obmedzené a aj tým delám dôjdu zásoby v nasledujúcich týždňoch? To, čo opisujete, tak to je vlastne tá vojna vyčerpaním. A v nej sú zásadné dva aspekty. Je to prísun materiálu ľudských zdrojov a na druhej strane je to aj tá psychologický faktor výdrže a odhodlania. A teraz sa začína rozprávať medzi expertami, že Rusko už nemá na to, aby dobilo Kyjev. Určite nie týmto spôsobom. Takže sa sústreduje vlastne na tie južnejšie ciele. Hovoríte teda, že Kyjev nedobijú ani tým, že teraz sa zakopávajú v jeho okolí a budú strieľať dielami na zrejme civilné objekty. Dôjde im munícia alebo nedôjde im munícia, alebo vydržia toto? Bude to naozaj tá hra o výdrž, že či vydržia dlhšie strieľať ruské diela ako Ukrajinci, nevzdať sa? Ako Kyjev nie je grozný, je to veľké európske mesto, je dostatočne bránené ukrajinskými jednotkami. Možno Rusi by si mohli spomenúť na to, že Leningrad vydržal obliehanie 900 dní. A neskončí to tým, že oni zničia Kyjev, alebo majú vôbec muníciu? Preto sa vás to pýtam vás ako expertky na zbrane, či majú dostatok munície na to, aby napríklad ten Kyjev naozaj zničili? To vám z istotou nemôžem povedať. Že my nevieme, koľko má Rusko napríklad dielostreleckých nábojov, ako rýchlo sa to dá vyrobiť a poslať na Ukrajinu. No čím je to menej sofistikované, tak tým rýchlejšie sa to dá vyrobiť, samozrejme. Takže keď to budú ostreľovať nesofistikovanými zbraňami, tak môžeme vidieť týždne, možno mesiace obliehania Kyjeva? Áno, pokiaľ Rusko nezmení taktiku. Hrozí podľa vás aj taká zmena situácie, že Rusko použije nejaké chemické alebo biologické zbrane, lebo v posledných dňoch sa o tom hovorí. Komentoval to napríklad americký prezident, varoval pred použitím takýchto zbraní, ktoré sú vlastne zakázané Ženevskou konvenciou, ak sa nemýlim. Myslíte si, že to hrozí? Tak bohužiaľ, tieto správy sa objavujú a ruská propaganda nás masíruje tým, že Američania majú nejakú továreň na výrobu chemických zbraní na Ukrajine alebo na Donbase už asi od decembra. A ako ste správne podotkli, tak táto informácia sa objavila znovu dnes ráno. A vyzerá to tak, ako by Rusko hľadalo zámienku na to, aby ono samo mohlo použiť tieto chemické zbranie. Zase z toho mi vyplýva akurát to, že Rusko je zahnané do úzkých a už nevie, ako by vlastne znovu nastolilo to momentum toho konfliktu vo svoj prospech. Tu vás preruším. Ak viete si vôbec predstaviť, že by použili chemické zbranie napríklad na Kyjev? A čo by to znamenalo? To by znamenalo, že tí ľudia, ktorí sú v tých krytoch, by sa tomu neubránili, by zomreli? Alebo čo by znamenalo použitie chemických alebo napríklad biologických zbraní v takomto meste? No bola by to absolútna katastrofa, proste bol by to zločin proti ľudskosti, vojenský zločin. Vyslovene by to bolo masové vraždenie civilistov. Pretože chemické zbrane nemajú sami o sebe vysokú vojenskú efektívnosť, pretože nediskriminujú svoj cieľ, sú ťažko ovládateľné, stačí, keď zafúka vietor zlým smerom a zamorí sa prostredie, ktoré používa. Tá strana, ktorá použila chemické zbranie, tak proste sa nevyhrá.
Ale na druhej strane, nemyslím si, že by sa Rusko odhodlalo použiť chemické zbrane v takomto rozsahu. Ale zase netreba zabúdať, že ruské vojenské spravodajstvo sa neodhodlalo použiť chemickú zbraň na území štátu NATO, keď vlastne otrávili Škripala v Spojenom kráľovstve. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Na Ukrajine je vojna. Priamo za našimi hranicami, priamo v susednom štáte zúri brutálny, agresívny, krvavý konflikt. A dotýka sa nás. Cítime strach, cítime obavy. A rovnako tak cítia strach, obavy a pýtajú sa, čo sa deje aj deti. O tom, ako hovoriť s deťmi o vojne, o niečom takom, ako je vojna, sa budem rozprávať s učiteľom, ktorý dnes pôsobí v štátnom pedagogickom ústave, Petrom Farárikom. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak štátny pedagogický ústav už zverejnil metodické odporúčanie pre učiteľov, ako reflektovať túto vojnu u susedov priamo na Ukrajine. Ja skúsim len pár bodov. Skoordinujte sa s kolegyňami a kolegami, myslím ako učiteľov, že ako ubezpečte, že pocity, ktoré prežívajú, sú normálnou reakciou. Zaujímajte sa o to, čo si žiaci myslia. Vyhnite sa stereotypom a zovšeobecneniam. Zvlášť citlivo pristupujte k žiakom, ktorí sú vojnou viac zasiahnutí, napríklad príbuzí na Ukrajine alebo v Rusku, a rozvíjajte ochotu pomôcť. No a mne sa dá úplne najkľúčovejšie asi bod 5, ktorý hovorí o tom, že žiakom poskytujte pravdivé informácie primerané ich veku. Pán Farárik, priznám sa úprimne, že osobne cítim neuveriteľné úzkosti, bezmoc, strach, obavy, a pýtam sa, ako sa dá pravdivo, primerane veku, hovoriť s deťmi o takých hrozných veciach, ako je bombardovanie žien, ich rovesníkov, teda detí, bombardovanie domov dôchodcov, pôrodníc, miest, dedín? No, je to veľmi komplikovaná otázka a on to závisí, ako tie metodické odporúčania, ktoré sme my pripravili, oni už boli vyrobené dosť krátko na to, ako vojna vznikla na Ukrajine. A vtedy bola možno ešte situácia trošku iná, ako je v súčasnosti, a vlastne tie metodické odporúčania sú rozdelené na také niekoľké základné časti. A jedna z takých tých dôležitých častí bolo nie venovať sa priamo téme vojny, ale pracovať skôr na klíme školy alebo klíme triedy, že už ako rozvíjať také záležitosti, ako je empatia, tolerancia, nejaké demokratické hodnoty a tak nejakú celistvosť toho triedného kolektívu, alebo ich v podstate aj pripraviť na to, že k ním môže skôr či neskôr prísť spolužiak alebo spolužiačka z Ukrajiny. No a druhá časť bola aj priamo zameraná na to, aké zdroje sa dajú využiť pri oboznámovaní sa s vojnou na Ukrajine alebo s vojnou všeobecne. No a výhoda je, že pribúdajú stále nové nejaké metodické materiály alebo aktivity, ktoré učiteľ môže využiť, a oni sú aj odstupňované podľa veku. Čiže ten učiteľ si má šancu vybrať, keď sa nám zváži a zhodnotí, alebo najviac učiteľ alebo učiteľka pozná svojich žiakov. Čiže ona musí, alebo ten učiteľ musí byť ten, spraviť ten podprvý filter, ktorým vyberie tú najvhodnejšiu aktivitu. Okrem tej priamej agresie však zúri aj informačná vojna. Vidíme to na Slovensku veľmi silne, že sa tu používajú rôzne pračudesné kanály, ruská propaganda pracuje na plné obrátky. Akú máte radu, ako selektovať zdroje, aby povedzme žiaci neboli vystavení niečomu, čo je naozaj propaganda? Aj tejto téme sme sa v štátnom pedagogickom ústave venovali a vytvorili sme aj také infografiky s takými základnými 10 otázkami, ktoré môžu pomôcť či už učiteľom alebo žiakom nejako byť odolný voči dezinformáciám alebo ich odhaliť. Ale v podstate to, čo vidíme dnes, tie dezinformácie sa viac menej až tak úplne neodlišujú od toho, čo sme tu videli posledné roky. Oni sú tu už prítomné dosť dlhodobo a ako proti ním bojovať, no určite by sa to malo viac dostať do škôl, táto téma, naprieč predmetmi, lebo ono to nie je úplne ukotvené ešte v priamo vyučovaní. Ale tu je celkom výhoda, že naozaj, že existuje dosť veľa kvalitne spracovaných zdrojov a materiálov, ako pracovať s touto témou. Či už je to aj priamo vojna na Ukrajine, alebo dokonca ruská propaganda, existuje viacero českých metodík, ktoré priamo pracujú s ruskou propagandou, kde žiaci si pozrú nejaký krátky film o ruskej štátnej televízie, vlastne ako ona tvorí a ako šíri ruskú propagandu do sveta, alebo analýzujú aj proste vyjadrenia Putina a podobne. Čiže týchto možností je viac, ale to naozaj, tu neexistuje nejaká univerzálna odpoveď na to, že ako s týmto pracovať, alebo ako prispieť k tomu, že by ľudia boli viac odolní voči dezinformáciám, lebo ako vidíme, plne neplatí to, čo by sme si možno mysleli tak naivne, že platí, že ľudia jednoducho len sú zle informovaní, tak preto dospievajú k nejakým nesprávnym záverom. Nie je to celkom tak. Mnoho ľudí
podstate má nejaký náhľad na svet a na život a v podstate vyhľadáva len tie informácie, ktoré im hovoria, že ten ich pohľad je správny. Čiže oni cieľne vyhľadávajú tie dezinformácie, o ktorých sú presvedčení, že to je tá v podstate zjavená pravda a všetky médiá klamú. Ono to vychádza v podstate z takej nedôvery istej časti spoločnosti voči nielen médiám, ale voči inštitúciám, voči vláde, voči politikom. Tak to je taký veľmi, veľmi široký problém a keď žiaci to majú z domáceho prostredia, takýto mindset, také nastavenie mysle, tak je to relatívne ťažko s nimi pracovať, lebo to naozaj nefunguje tak, že dostanú sa k nejakým reálnym faktom a zmenia svoje správanie. Istá skupina áno, ale naozaj by som netvrdil, že to je všeliek na všetkých. To sa práve chcem spýtať, že nakoľko má byť takáto téma, ako je vojna u našich susedov, ten brutálny konflikt vedcov rodičov a nakoľko ich má suplovať škola. Veď máme tam napríklad občiansku náuku, občiansku výchovu, výchovu k tým základným demokratickým hodnotám, na ktorých stojí táto spoločnosť. Čiže je to povinnosťou školy? No určite áno, aj v súčasných vzdelávacích štandardoch sú tieto témy určite spomenuté. Naozaj škola má vychovávať občana, nejakú demokraticky fungujúceho občana, aktívneho občana spoločnosti, ktorý nie je presvedčený o tom, že je iba nejakým pasívnou súčasťou nejakého zlovesného systému, ktorý ovládajú nejaké temné sily v pozadí. Čiže škola túto funkciu má a aj musí mať, ale je otázkou, do akej miery dokáže ako keby prechyliť misku váh z toho, čo dieťa dostáva primárne v rodinách, lebo tak naozaj škola nemôže ovplyvniť celkom, ako vyzerá výchova detí v rodine. Jeden z takých tých kľúčových pocitov, ktoré im napríklad mám aj ja a má ho určite mnoho ľudí, je aj pocit bezmocnosti. Proste dejú sa strašné veci a človek nevie, čo s tým má robiť. Pomáha veľmi v tomto nejakým spôsobom sa angažovať v tom dobrovoľníctve, charite a tak ďalej. Pomohlo by to aj deťom? Máte tam aj taký bod, že rozvíjate ochotu pomôcť. Mali by sa povedzme deti písať nejaké listy alebo nejaké balíčky, pomoci a podobne? Áno, to určite veľmi pomáha, lebo vtedy si práve človek uvedomí, že nie je len takým nejakým pasívnou súčasťou toho sveta okolo neho, ale naozaj, že môže pomôcť, že môže, keď už nie zmeniť, ako samozrejme nedokážeme zastaviť vojnu na Ukrajine, tie deti to už vôbec nedokážu, ale môžu sa cítiť aspoň nápomocné, že dokáže zmeniť aspoň tú svoju trošku, čiže sa zapoja do rôznych fóriem pomoci, ako... Keď sme to písali, tak to bolo ešte naozaj tesne po začiatku vojny, teraz je situácia možno je trochu iná, tých spôsobov, ako sa školy môžu zapojiť, je množstvo, či už nejakými finančnými zbierkami alebo materiálnou pomocou. To závisí aj, kde tá škola je, v akom regióne, či už v tom meste alebo v obci žijú utečenci z Ukrajiny a majú tam nejakú organizačnú štruktúru, ktorá im pomáha, do tej sa môžu aktívne zapojiť, alebo ak v ich okolí niečo také nie je, tak stále môžu pomáhať buď finančne, alebo ako ste spomínali, že skôr nie akože priamou pomocou, ale aspoň prejavovať nejakú solidaritu a podobne. Čiže tých spôsobov, ako sa toto dá rozvíjať, je veľa a určite je to kľúčové a určite to pomáha aj žiakom. Je tam aj taký bod, že zaujímajte sa o to, čo si žiaci myslia. No ja keď sa rozprávam so svojimi deťmi, tak v takýchto témach uplatňujem takú tú stratégiu, že základných faktov a deti sa samé dopýtajú, čo potrebujú vedieť. Takto ste to mysleli nejako? No určite toto je spôsob, tak škola musí pracovať iba s faktami. A tam bol aj taký bod, kde sme spomínali, že naozaj učiteľ by nemal vnášať do vyučovania nejaké svoje vlastné v úvodzovkách alternatívne pohľady na svet, lebo naozaj to nie je jeho úlohou. Škola sa v podstate vždy by mala držať faktov a v nejakej faktickej rovine a naozaj by nemala vnášať do života žiakov nejaké konšpirácie a podobné záležitosti. To naozaj vnímam ako zlyhanie učiteľov, ak niečomu takému nastáva alebo dochádza. Ale je to ťažké, ako už som zachytil aj také informácie, alebo že nejaká pani učiteľka, ale to je asi bežná v súčasnosti, že svoje žiaci, ktorí naozaj majú to nastavenie, že v podstate sú na strane Putina a sú schopní obhajovať jeho kroky na Ukrajine. Ako samozrejme dá sa o tom diskutovať v triede a dá sa pracovať s množstvom aktivít, ktoré som už spomínal, ale naozaj nie som taký naivný, aby som si myslel, že sa dá v úzovkách presvedčiť každý jeden žiak. To nie je asi úplne také jednoduché, lebo naozaj je dôležité, že z akého prostredia prichádza a čo o tom vedomá. Neponáhľajte sa s učivom. Znamená to, že toto je tak kľúčová udalosť, tak veľká udalosť, myslím tá vojna na Ukrajine, že školy by mali a mohli, povedzme, že v úvodovkách obetovať aj nejaké tie osnovy a nejaké tie vedomosti, aby zakomponovali túto tému do výučby? Určite áno, len
samozrejme teraz sa tomu nemôžu venovať na každej vyučovacej hodine počas celej priebehu vojny. Ja naozaj neviem, ako dlho bude tá vojna trvať. Na začiatku vojny bolo samozrejme vhodné sa tomu venovať na každom predmete nejakým iným spôsobom, však samozrejme geografia tu môže inak spracovať tú tému, ako dajme tomu dejepis alebo etická výchova, občianska náuka. Ale aj teraz si myslím, že aj v priebehu tej vojny, keď už trvá v podstate mesiac skoro, tak by občas, to už je na zváženie, že čo to občas je, malo byť zahrnutá táto téma do vyučovania, lebo tak tá vojna sa nejako vyvíja sa tá utečenská vlna nejako, čiže treba na to nejakým hodným spôsobom neustále reagovať a naozaj by som sa nebál toho, že by učitelia vlastne oni majú niektorý strach, teda, že také obavy, že vlastne prídu o svoje vyučovacie hodiny, na ktorých sa nemôžu venovať s tým svojim témam, ktoré by mali odučiť, ale v podstate si treba uvedomiť, že táto téma vojny, aj keď je veľmi nepríjemná, tak umožňuje v podstate učiteľovi pedagogicky spracovať množstvo tém, ktoré sú súčasťou jeho predmetu. Akože na dejepise sa dá naozaj pracovať s nejakými analógiami z minulosti, s rôznymi paralelami. Čiže je to práve že veľmi, veľmi vhodná situácia, ako využiť to pedagogicky. Nevyužiť to by bolo ako podľa môjho názoru až zlyhaním, lebo... Čiže proste byť tvorivý, hej? Tak. Áno, tak v podstate všade sa uvádza, ale vždy sa uvádza, že škola má reagovať na aktuálne dianie v svete a na život žiakov, však to ju tvorí aj atraktívnejší pre žiakov. Keď majú pocit, že sa učia alebo oboznamujú sa s niečím reálnym, čo sa vo svete deje alebo čo sa v ich životoch deje. A toto sa teraz deje nám všetky v podstate, takže si neviem predstaviť celkom, že by to škola nereflektovala. Lebo tí žiaci by potom mali ešte výraznejší pocit, že tá škola je nejaká otrhnutá od života. No, vojna je vec, ako som už povedal v úvode rozhovoru, ktorá sa nás hlboko dotýka, myslím, ako ľudí. Taký ten základný strach. Má škola teda pracovať aj s tými pocitmi žiakov? Tie deti sa tiež môžu báť, cítia to z nás, otriasa sa im ten bezpečný svet, pýtajú sa, čo sa to vlastne deje. Asi bolo dobré pracovať s tými pocitmi. Určite áno, aj to je v tých odporúčaniach je. Škola, teda mnohé školy majú, alebo mali by mať aj školských psychológov, aj rôzne podporné profesie, ktoré sa týmto témam nejaké psychického zdravia alebo nejakého well-beingu deti venujú. Čiže tí by naozaj mali byť zapojení do tohto celého a dosť intenzívne s týmto smerom teraz vytvára činnosť aj výskumný ústav detskej psychológie a patopsychológie, ktorí naozaj mali už viacero webinárov, podcastov, dávajú nejaké metodické odporúčania, že ako vlastne pracovať s témou vojny, ako vlastne pracovať s nejakými pocitmi strachu, ohrozenia, hnevu a podobne. Čiže ak by nejakí učitelia nevedeli celkom, naozaj to je veľmi ťažká situácia až krízová, na ktorú nevieme my celkom reagovať, alebo nie sme na to teda úplne možno školení alebo navyknutí, tak oni ten výskumný ústav detskej psychológie aj má linku pomoci dostupnú, kde učiteľa môže zavolať alebo aj rodičia žiakov. No a takisto linku pomoci má aj metodicko-pedagogické centrum alebo aj Liga za duševné zdravie poskytuje takéto nejaké služby, čiže naozaj, že keď by niekto nevedel, ako teda správne reagovať, tak sú takéto možnosti. Na záver takú osobnú otázku. Ja mám deti a som dosť bezradný, keď sa ma spýtajú, že čo to pre Boha robíte? Myslím, my dospeli. Vy tiež máte deti? Čo im poviete, keď sa vás spýtajú, že pre Boha, čo nám to nechávate za svet? Toto sa ma priamo nespýtali. Oni sú ešte menšie ako vaše. Najstaršia má ani 8 rokov. A je druháčka. Mladšia dcera ešte v škôlke. Tak škôlkarka to ešte až tak úplne nevníma, aj keď samozrejme ona hovorí Ukrajine, ona si asi ešte neuvedomuje úplne tie hrôzy vojny. Ešte nejak, samozrejme neukazujeme nejaké zábery odtiaľ, nič podobné. Staršia už áno, už teda videla niečo, alebo veľmi rada pozerá aj správy, alebo počúva aj v rozhlase správy, tak našťastie to, nechcem povedať, že to ide mimo nej, ale celkom to zvláda, no, že akože pýta sa, zaujímajú to, ale nejako až tak emocionálne ju to neničí, čo som na jednej strane je celkom rád. Ale aj v Štiavnici máme viacerých utečencov, ktoré teda im hovoríme, našim deťom, že sú tu takíto ľudia a treba im pomáhať a dceru som zobral, aj keď boli zaniesť notebook alebo smartphone starší, ktorý by mohol byť nápomocný pri učení sa týchto detí, ktoré máme v Štiavnici, čiže asi vidia aj u nás v rodine, že táto téma nás nejako zasahuje, že tiež nie sme úplne OK s tým a že vlastne je veľmi potrebné pomáhať. Toľko Peter Fárik zo Štátneho pedagogického ústavu. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem.
To je na dnes všetko. Počúvajte aj naše ďalšie podcasty, napríklad najnovší diel Ekokastu o ruskom plyne, športový podcast o futbalovej reprezentácii, ťažký týždeň o ruskej propagande alebo podcast Disinfo Report o tom, kto na Slovensku presadzuje ruské záujmy. Na tejto epizóde podcastu Aktuality na hlas sa okrem Braňa Dobšinského podielal aj Adam Oleš. Zdraví vás, Peter Hanák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.